Daj si. Filip. Ty si vlastne úplne super chalan. Tie hrable, čo ste nám požičali, my sme ich vrátili všetky. Ale to je v pohode, to je v pohode. Chcel by som ťa o niečo poprosiť. Určite si zachytil to, že sme teraz vo veľmi prekernej situácii, teda hlavne pán učiteľ Dušan. Áno, my sme... No a chcel som ťa poprosiť, či by si sa nepozeral fotrovi do počítača. No, že či tam ešte nemá nejaký matroš, čo? Ha? Chcete, aby som sa hrabal otcovi v počítači? Ale nie, nechcem, aby si sa hrabal. Len sa pozrie, či tam má nejaké fotky, ktoré by možno vysvetľovali tú, čo vyšla. Chápeš? Veď povedal vám, že žiadne iné nemá. Nemám dôvod mu neveriť. Ale no, tak a prečo by si mu veriť mal? Tak dobre, viem, že je to tvoj foter, hej? Ale čo, ho nepoznáme? Dobrý, a ja som niekoho otec a tiež som občas zmrt. Ha? Otec má všetko zamknuté. Tak sa spýtaj mami, že kedy majú výročie sobáša. A skús to zadať ako heslo, čo? Ja sa nebudem nikoho nič pýtať. Ak vám povedal, že tie fotky nemá, tak ich nemá. Filip, ja neverím tomu, že veríš tomu, čo teraz hovoríš. Mne je úplne jedno, čo si myslíte. Počúvaj, to, že si srabe, vedia všetci. Na tvojom mieste by mi to bolo tiež jedno.